Bol ste prijatí na denné štúdium Prosím? Na vojenskej, tak by sa neodpovedali vždy. Ale bol ste prijatí na denné štúdium, ale až od roku 2009. Aha. Vy ste absolvoval ten kurz, že? Áno. Bol som na tom kurzáva. Prosím? Áno, bol som. Takže aj to vám dosť pomohlo. Pardon. Skúšky. Ale to budú už len také, to už bude len taká formalita. Sa uskutočnia začiatkom roka 2009. Budete k dispozícii vtedy? My sa vám ešte ozveme, kedy presne. Dobre, tak keď dojdem, tak áno. Ako viete, naša škola vám ponúkne ubytovanie, stravu a oblečenie zdarma. Takže s tým starosti nebudú, ale na internát neprispievame. Bol by s tým problém? Prosím? Ale veď ste prejavili záujem o našu školu, tak si myslím, že ako keď my prejavili sme záujem o vás, tak mal by byť záujem aj z vašej strany. Alebo vy plánujete nejakú cestu alebo prácu v zahraničí? Nie, ale ja som to ešte A teraz a s maturitou je to ako? Máte ukončené stredoškolské vzdelanie? No, obchodná akadémia. Áno. Maturitné vysvedčenie máte, áno? No, nie teraz pri tebe, ale akože... Tak dobre, tak my sa vám ozveme potom ešte tesne, no tak 3 mesiace pred skúškami, dobre? Dobre. Dobre, do počutia. Dobre. Má maturitu, má!